Jojojoj, chlapci moji, Ďakujem pri dnešnom špeciálnom videjku, je to veľkolepá udalosť. Moment, na ktorý som čakal dlhé roky, skoro 8 rokov, 7 rokov a 3 čtvrte, či koľko to už je. Dokopy 2810 dní trvalo, kým konečne od začiatku mojej YouTube kariéry niekto natočil o mne hate song o mne, hej, konečne. Čakal som, že to príde skoré, prišlo to až dneska. Sedím si tak na hajzli, proste klasika. Chápeš, sedíš na tvojom tróne, zatiaľ si kúkáš mobilčok, aj vyskočí mi správa od typečka s linkom na nejaký song, že našiel na Facebooku na mňa hate song. Ja si ríkam, tak to nemyslíš vážne. Dneska som chcel dať Royal, ale nastali neočakávané udalosti. Royal posúvam, je to veľká vec. Reakcia na song s názvom Sorry Fifko, smutný smajlík. Joj, vidíš, že som strašne, lebo ako, je to ako, hovorím, že som dementr, sa teším z hejtu, ale je to song, kapieš song, pustil som si z neho asi tak 50 sekúnd, aby som videl, či je to akože normálny song, je to vyzerá to ako normálny song, ktoré povedá to, má sa týkať toho videjka k očkovaniu, chápeš, ako klasika, to je ako, to je unikátne videjko, ktoré má ku podivu až 90% likeratio a splnilo účel, keďže pár ľudí písalo, že povie sa očkovať. Ty dement, 12 ročný kidov, tu ideš presviečať o niečom, čo nie je vôbec overené, chodte už do faka, poďme si vypočuť song, nie? Pesnička, bradi všetci, poďme sa spojiť oba tábory v tejto parádnej hudbičke, kde sa potešia isto aj ti neočkovaní. Aj ti zaočkovaný. Teraz to nech sa rieši, už to som už riešil o videjku. Len pripomínam, že nemám nič proti ľuďom, čo nie sú očkovaní, to neviem, či ste zle pochápali z toho videa. Mne iba zdvíhali tlak tie dementné dôvody, ej. No, sorry, Fifko, veľkým sorry od Poppy Kceler. Nie, že to budete dislajkovať, ako ja mu už teraz dávam like za to, že sa robí pesničku o mne. Poďme sa pustiť, krásne, zabanené prostredie, fajný účet vyzerá byť, poďme na to. Hudbička na úvod. Čua. No povie, zdraví sa na text. Rozbieha sa. Pekne zabrí na kaluž hnusnú blatovú. Upravíš lásky a jedeš. Môj oblíbený youtuber vydal nový video. Serez tam do huby, abych mu řekl posero. Vyrůstal jsem na tobě 5 let, posunem se trochu zpět. V jednom videu tvrdíš, že korona nic nedělá, ale... Tak čakáš, to jedno vytiahne, kde som pred rokom v priage videjku hovoril, že to dementi, čo ste ruška nosíte, čo ste dementní a to vôbec nepomáha, čo ste... To je pravda. Ale treba pripomenúť, že to bolo z obdobia, keď ešte na Slovensku bolo 0 alebo 1, 3 prípady možno, vieš, a bolo to také, že všetci preháňali a z toho nebolo zle. To nemôžeš teraz to nemôžeš robiť. Vtedy bolo presne to dementné obdobie, keď nikto nebol nakazený a všetci boli, že... Všichni umřem, tak proste bolo z toho zle, no. A situácia sa utrý zmenila, to nemôžeš toto nevyťahovať, ale to nemôžeš vyrobiť toto. V jednom videu tvrdíš, že korona nic nedelá, ale ke se ti docela zamluvá. Nudíš tam deti, aby se nechali očkovať, oni ti mají za zora a nebudou bojovať. Argumenty na nic, tak se ti asi spí, môžeš... Ja neviem, čo tam hovorí. Kde je lyrics? Niečo o tom, že keš z toho mám, alebo čo? Ja som hovoril, že nič z toho nemám. Výnosy z toho videa sú... Dokopy $30 z toho mám, ale toľko mám, aj keď natočím Minecrafty. No, povedz, tu neviem vôbec, čo hovoril. Argumenty na ne, tak sa ti asi spí. Môžeš dúfať, že ti niekto nedá pestí. Ty budeš kričať... Pestí? Čo som spravil? Čo som spravil? Ty budeš kričať depresívne bolesti, tady se ukázalo tvoje super sobectví. Fifko, neviem, jak z tohle moh udelať. Ja mám svedomie, čistý, ja môžu disovať. Genocída je v pohodě podle tebe asi. Když jde někdo na chemošku, vypadaj mu vlasy. Rakovina to je přece nic, horší je, když dostaneš šipku do plic. Fifko, nevím, jak z tohle moh udělat. Já mám svědomí čistě, já můžu disovat. Ty budeš kričet depresivní bolestí, tady se ukázalo tvoje super sobectví. Môj oblíbený youtuber vydal nový video. Serez tam do huby, abych mu řekl posero. Vyrůstal jsem na tobě 5 let, posunem se trochu zpět. V jednom videu tvrdíš, že korona nic nedělá, ale ke se ti docela zamluvá. Môj oblíbený youtuber vydal nový video. Serez tam do huby, abych mu řekl posero. Vyrůstal jsem na tobě 5 let, posunem se trochu zpět. V jednom videu tvrdíš, že korona nic nedělá, ale ke se ti docela zamluvá. Ako, neviem, čo ty chcel povedať, ale ľúbi sa mi tie rýmy. Urbička, sej to, fajno to znie, fajno to znie.
Ale ty lyrics by som chcel spísať, lebo jednej časti tam nerozumiem. Ty budeš kričet depresivní bolesti. Budeš čo? Kričet dovat. Ty budeš kričet depresivní. Budeš depresivní bolesti. Bolesti, tady se ukázalo tvoje super sobe. Tady se ukázalo tvoje super sobectví. Čo je sobecké na tom, že chcem, aby všetci boli v pohode? Nie. Ale máme rád takých ľudí, že písali, že 4 ľudia umreli. A to keď bol niekto tvoj blízky, tak ti to isto by ti vadilo a ty si len špinavý, sebe zmyslíš na seba. Ale to, že umrelo na Slovensku 12,5 000 ľudí na koronavírus, to nič, to nikoho nezaujíma. Ale tí 4 sú dôležití. Čo keby to bola tvoja matka? Tvý, môj oblíbený youtuber vydal nový video, seres tam do huby, abych mu řekl posero. Vyrůstal jsem na tobě 5 let, posunem se trochu zpět. V jednom videu tvrdíš, že korona nic nedělá, ale kde se ti docela zamlouvá. To je Spotify link, Spotify. Genocida je v pohodě podle tebe asi, když jde někdo na chemošku, vypadaj mu vlasy. Jaká genocida je v pohodě? Čo? Když jde někdo na chemošku, vypadaj mu vlasy. Rakovina to je přece nic rakovina horší, nic. Když dostaneš šipku do plic. Šipku do plic, šipku do plic, šipku do plic. Fifko, nevím, jak s tohle mohl udělat. Jako šipku do plic. Nič, ľubí sa mi to, síce nejako som nepochápal až tak ten text, ale cením týpka, dávam link do opisu, nie že ho budete hejtiť, podľa mňa to je dobrá pesnička, taká chytlava celkom, dá sa na to aj tančiť, dobré pohodičky a teším sa, že je tu konečne taký hate song, viac takých to ďakujem. Pohľadil som sa, dobre to bolo. No, ďakujem krásne. Odporúčam dať si domov popisu lyrics alebo niekde, lebo akože občas si tam tak horšie rozumieť a možno to je tým, že som Slovák a nerozumiem česky. Nie, ja všeobecne mám problém taký rozumieť textom, keď je nejaký rýchly song, alebo je tam hudbička, alebo ja neviem, ja som dement. Ďakujem za pozretie, podporte Dýpka v jeho hudobnej kariére. Majte krásny deň, ľúča sa vám, Dýpko. Čus. Šipku do plic, šipku do plic, šipku do plic. Šipku do plic, sere si do huby. Šipku do plic. Ide mať.